Detské ihrisko Ždiarska, tu v mestskej časti Jazero, ďalšie z krásnych klenotov, ktorú mestská zeleň pripravila pre deti. Toto ihrisko stalo síce 10 000 eur, čo nie je veľa peňazí, ale podstatné je, že sme vymenili všetky detské prvky. A to prekvapenie, ktoré k tomuto slajdu patrí, je pani riaditeľka, ktorá chce všetkým povedať, ako to má vymyslené v rámci celého mesta obnovy detských ihrisk. Áno, čiže na tento rok plánujeme, že tak, ako je obnovené toto detské ihrisko, tak takýchto detských ihrisk by sme mali obnoviť, teda nie zrekonštruovať, ale vymeniť prvky, ktoré potrebujú, 20 dokopy. Slanecka.košice.sk je webová stránka, kde môžete písať svoje podnety, kritiku, kde nám môžete napísať, čo všetko treba na tejto obrovskej stavbe, ktorá je mimochodom najväčšia na Slovensku, ktorú organizuje samospráva. Takže nám píšte, prosím, potrebujem počuť vaše podnety, čo treba urobiť, lebo je to pre nás dôležité, aby ste sa vycítili bezpečne a samozrejme, aby stavba mohla ďalej fungovať. Dnes sme konečne podpisovali memoranda aj s obcami tých oblastí, cez ktoré prechádza teplovod, a tie výhody, ktoré z toho všetkého plynu a ako sa dostaneme rýchlo do toho procesu teplej vody do Košíc, už povie pán Habán. Určite EMH Teplárenský holding vyvinie maximálne úsilie, aby projekt Geotherm bol úspešný, aby sa celý zrealizoval, pretože Geotherm je obnoviteľný zdroj energie, nemá žiadne skleníkové plyny, čiže chráni ovzdušie. A v roku 2026 je ten termín, ten deň, kedy sa nám podarí nielenže ušetriť 50 000 tón emisí, ktoré idú do ovzdušia a my to dýchame, ale hlavne teplá voda v našich radiátoroch z Ďurkova bude samotnou realitou. Angels Arena, pred mesiacom som sa vám staďal prihovoril, kedy ste mohli sledovať posledný tréning našich dievčat z Young Angels. V tejto chvíli už samozrejme tréning je za nami viac ako mesiac. Tu máme stroje, mechanizmy a robíme na tom, čo sme si dávno povedali, aby Angels Arena mohla zažiariť. Takže robíme a verím, že budete spokojní.